a vlastne pokračujeme v pletení z jednej strany na druhú. Vždy si skontrolujeme, či nám nespadli nejaké očka, alebo môžeme trošku posunúť krajné ihly a vlastne pletieme podľa dĺžky alebo výšky patentu, ako potrebujeme. Toto je vlastne patent, ktorý vytvára vzor jedno hladko, jedno obrátko. A vždy si môžeme urobiť nejakú vzorku z priaze, ktorou chceme pliesť, aby sme vedeli správne, ako máme zvoliť hustotu na pletenie. Aj vlastne, aby sme si vedeli rozrátať očka podľa veľkosti, ja neviem, šálu alebo pleteniny. A nemusíme rady počítať, ale na zadnom lôžku je vlastne počítadlo, ktoré automaticky počíta, keď prejdeme saňami z jednej strany na druhú. Ešte je dôležité, keď prechádzame z jednej strany na druhú saňami, aby sme počuli taký trošku iný zvuk a vtedy je vlastne prejdené na potrebnú dĺžku, inak by nám vlastne zhadzovalo očka alebo by nebol dobrý vzor. Takže vždy radšej ďalej prejdeme, aby sme mali istotu, že sane prešli všetkými očkami.